Čaute, vítam vás v ďalšom dieli Sneaker Star a tento týždeň si predstavíme značku New Balance a jej novú kolekciu. Colorway hodnotím 9, je to z toho dôvodu, pretože tieto tenisky sú v rôznych farebných kombináciách, trojfarebné kombinácie, dámske, pánske, detské a tým pádom každý si môže vybrať tú svoju správnu farbu, takže preto 9. Materiálu dávam taktiež 9. V tejto kolekcii bol použitý hlavne semíš v kombinácii s textilom, ale taktiež nájdete aj modely, pri ktorých bola použitá sieťovina v kombinácii s textilom alebo syntetika, koža a tak ďalej. Ten materiál je naozaj kvalitný, dobre sa čistí a taktiež ja mám New Balanceky a nemám s nimi žiaden problém ohľadom čistenia, tak preto vysoké hodnotenie. Do tretice všetko dobré, komfort hodnotím taktiež 9. Nie sú to síce ultra busty, ale New Balance vychádzajú z klasických runnerových tenisiek, čiže svoj komfort si zachovali a sú naozaj pohodlné. Či už sa jedná o rôzne modelové prevedenia, ako sú klasické 574, 530 alebo 430. Čiže ten komfort je naozaj veľmi dobrý. Cene dávam najvyššie z najvyšších hodnotení a je to 10 a je to preto, že tá cena je priateľná pre každého z vás. Čiže pohybuje sa v rozmedzi od 1490 korún českých až po 2600 korún českých pri tejto kolekcii a na eura je to 55 až 100 eur. Myslím si, že cena je výborná. Výsledné hodnotenie po spriemerovaní nám vyšla 9, čo je naozaj skvelé číslo a čo viac môžem povedať k tejto edícii, tak je to proste klasická New Balance, ktorá by nikomu nemala chýbať v botníku a je to teniska, ktorá naozaj dobre vyzerá na nohe, dobre sa nosí a myslím si, že nie je o čom. Takže teším sa na vás o 2 týždne. Čaute!